Kultúrno-osvetovom centre sa 18. novembra stretli milovníci literatúry, aby spoločne oslávili uvedenie knihy Vzťahy v oblakoch. Atmosféra bola príjemná a osobná, presne v duchu diela, ktoré sa venuje spletitosti ľudských citov a osudov. Román Vzťahy v oblakoch ponúka pohľad do hĺbky medziľudských vzťahov, partnerských aj rodinných. Autor v ňom skladá mozaiku životných momentov, ktoré dokážu človeka posunúť, zastaviť alebo úplne zmeniť smer jeho cesty. Príbehy jednotlivých postav sa navzájom prelínajú a ukazujú, ako citlivé rozhodnutia a krátke okamihy dokážu formovať naše životy. Aby sme sa ešte lepšie priblížili k autorovej myšlienke a pochopeniu, o čom kniha v skutočnosti je, oslovili sme samotného Sotirisa Trapezánidisa. Tá kniha rozpráva o niekoľko vzťahov súrodeneckých, ako aj vzťah priateľ s priateľkou, budúci manžel s budúcou manželkou, a ako ich cesty sú prepojené. To znamená, že v rôznych častiach knihy si prečítate nejaký ten príbeh a úplne nakoniec tej knihy vidíte, že tie príbehy sú ako labyrint a po nejakom čase sú tak prepojené, že ten konečný výsledok podáva tým čitateľom obrovskú radosť. Slavnostný akt krstu sa niesol v priateľskej atmosfére. Krstným otcom knihy sa stal dlhoročný autorov kamarát Martin Vicirauš, ktorý sa zároveň ujal aj moderovania celého podujatia. Krstnou mamou bola zástupkyňa primátora Lenka Látalová, ktorá svojou účasťou podčiarkla význam tejto literárnej udalosti. Spoločne uviedli knihu Vzťahy v oblakoch do života. A keďže Pico autora pozná mnoho rokov, priblížil nám aj svoje osobné želanie a pohľad na jeho tvorbu. Autorovi Sotirisovi, môjmu dlhoročnému kamarátovi, pôvodnému učiteľovi môjmu gréčtiny, prajem, aby mal stále veľa inšpirácie, lebo to je asi najdôležitejšie, a aby robil veci, ktoré ho naozaj naplňajú aj bavia, aby mal tie myšlienky, ktoré dnes tu na jeho krste tejto knihy zazneli, že človek by si mal vytvárať život ako také rôzne puzzle z rôznych momentov, ktoré v závere, keď ten život končí a to puzzle je skoro kompletné, aby tam neboli tie prázdne miesta. Takže tie malé momenty sú niekedy dôležitejšie, než celý ten fragment je dôležitejší ako celá tá veľká mozaika v závere. A to je veľmi pekná myšlienka. Verím, že aj v tej knižke ju nájdem, lebo ja sa len začítam práve dnes. Takže prajem všetkým čitateľom, aby mali podobné myšlienky a podobne pozitívne naladenie pre život aj pre literatúru. Na záver sme dali priestor aj krstnej mame knihy. Lenka Látalová sa podelila o svoje dojmy z diela aj z jeho uvedenia. Tak v prvom rade som veľmi rada, že som sa stala krstnou mamou tejto úžasnej knihy Sotiriho a želám ako aj autorovi, tak knihe veľmi veľa čitateľov, veľmi veľa spokojných čitateľov. Želám autorovi veľa inšpiratívnych ešte chvíľ, aby vytvoril mnoho ďalších iných produktov, ktoré by naozaj zaujali každého čitateľa, o medziľudských vzťahoch, o láske a o všetkom, čo vlastne život prináša. Takže je mi veľkým potešením, bola to nádherná akcia a takisto si vážim aj to, že si autor vybral práve areál Holického zámku a teda želám všetko dobré a hlavne zdravie. Slávnostný večer ukázal, že Vzťahy v oblakoch nie sú len ďalšou knihou na poličke, ale dielom, ktoré prináša priestor na zamyslenie a dotýka sa každého, kto v ňom nájde kúsok vlastného príbehu. Podujatie spojilo priateľov, podporovateľov aj milovníkov literatúry a potvrdilo, že skutočné vzťahy, či už v živote alebo na stránkach knihy, vznikajú práve z tých chvíľ, ktoré si dokážeme navzájom venovať.